Ahojte všetci vo spolok. Tak už sme dlho neboli niekde na výlete. Tak som plány, kde by sa dalo ísť na nejaký výlet, nebolo by to moc ďaleko, zároveň by to bolo pekné a ešte by sa tam dali natočiť nejaké autobusy alebo niečo zaujímavé. A vykúl som z toho plán, že by sme sa mohli ísť pozrieť do Živca. Je to kúsok za hranicami, nejakých možno 50 kilometrov a je to fakt nádherné mestečko. Je to tam také miesto genius loci, normálne by som povedal, lebo všade to tam celkom pekne vyzerá. A je to porovnateľne veľké mesto asi s Ružomberkom. Až na to, že tá MHDčka alebo tie linky sú tam v trojnásobnej miere, teda 3-krát také. Takže ich tam nie je 6 ako tu, ale 18. Tak si vravím, pôjdem sa tam pozrieť, lebo je tam krásny zámok, pivovar starodávny, dokonca múzeum piva. No a to by bol trocha hriech, nie sa tam pozrieť, nie? Tak poďme sa tam pozrieť spolu. Začneme pred kostolom, pretože ten sa nachádza medzi zámkom a námestím a hneď pri ňom sa nachádza aj zástavka, taký centrálny bod prestupný, zástavka zámková. No a teraz sme sa presunuli na námestie, to sa mi páči. Vždy je tu tak celkom dosť plno a žije to tu. Je tu kopec ľudí, sú tu reštaurácie, to sa mi fakt páči. Teraz už sa nachádzame pred zámkom a hneď vedľa zámku je aj obrovský park zámocký, v ktorom sa nachádza aj mini zoo, kde sú také domáce zvieratka. Takže fakt perfektné miesto na prechádzku. No a tu už som sa presunul na zástavku zámková, ktorá sa nachádza pri tom kostole zo začiatku. A to je niečo ako taký prestupný úzol. Z tejto zástavky chodia absolútne asi všetky spoje našej MHDčky. V súčasnosti podľa dostupných informácií, ktoré sa mi podarilo dohľadať, by mal mať vozový park 39 kusov. A prevažne ho tvoria autobusy značky Solaris, ale mali by tam byť aj 3 autobusy značky Scania, ktoré sa mi tiež podarilo uloviť. No a ako som už spomínal na začiatku, tak v meste je 18 liniek, ktoré prevažne skoro všetky začínajú v okolitých dedinách a potom prechádzajú do mesta. To je taký rozdiel, že u nás tie MHD linky vlastne sú len v meste, tak u nich tie MHD linky začínajú vlastne na dedinách. Krásna historická budova požiarnej stanice. To je ako vystrihnuté z nejakej rozprávky.
No a tu už sme sa dostali na autobusovú stanicu, kde dosť často vidno také malé minibusy alebo minibusy dodávkového typu na prímestských linkách. To je tiež taká celkom tam zaujímavá vec podľa mňa. A v podchode medzi autobusovou stanicou a železničnou stanicou sa nachádza história pivovaru Žilci, kde sa tentokrát nepôjdem pozrieť, lebo som tam bol minule. A tak tam sa môžete ísť pozrieť zase vy, aby ste boli v obraze, čo sa tam nachádza. No a ešte jeden zaujímavý detail. Autobusová tabula napájana solárnym panelom a veternou turbínkou. To mi normálne ustrelilo dekel, toto som nikde ešte nevidel. No tak čo poviete? Ja si myslím, že pekné. No a dúfam, že si to zaslúži aj nejaký komentár, prípadne nejaký lajčík. No a povedzme, že možno aj nejaký odber, lebo mne sa tam fakt páčilo. A ja tam celkom rád chodím, niekedy aj 2-3 krát do roka sa pozrieť. Pre mňa je to mesto také celkom kľudné, ukľudňujúce. Nie je ani veľké, ani malé. Tak vidíme sa na budúce, možno na nejakom inom výlete. Čaute.